ľudia, dneska budeme natáčať RDR2. Pýtate sa, prečo natáčam RDR2? Je to jednoduché, pretože dneska vám ukážem, jak sa dostať na tento ostrov. Takže vy dajte like a odber a ideme na to. Takže najprv si musíte nájsť najbližšie, mohlo prísť Saint Denis, alebo to je jedno. Napríklad, keď je tu nejaké molo, tak si tam nastavíte checkpoint. Trošku pôjdete aj cez Saint Denis, to nevadí, pretože je to hlavné mesto RDR2 krajiny a my tam ideme práve že na to, aby sme sa dostali k tomu molu. Takže tieto zbrane si odložím, tie zbrane si nevšimajte, pretože John má zbrane od Artura, ktoré Artur už zomrel. A my ideme do toho Saint Denis teda. Vidíte? Tu je nápis. Pozdravím tu niekoho. Dobre. Ja som sa mi nepozdravil, what? No to si nevšimajte. Ja totiž, to už aj bolo, takže ja už chápem, jak sa to ovláda. Ale niečo vás prekvapím, tu nie sú ani auta, ani motorky. Tu môžete jazdiť na koni, taxík môžete mať takýto napríklad ako tu, poprosiť o jazdu, tu je stajňa. A takýto proste. Taký som mal niekedy z Ergel, no. Ja hrajem za hospodára, vlastne John, ja mám outfit hospodára. A môj John hospodár teraz, tam niekto o mňa pýtal peniaze, no ja mu nič nedám, proste mal som ho zastreliť, ale nemôžem, pretože by mi zmazali kanál. Takže ideme niekde, tu je General Store, my z obchodu nič nepotrebujeme, ja mám veľký satchel, môžete sa na to aj pozrieť. Vidíte, ja mám čo jesť. Proste som prešiel všetky misie, takže mne je úplne jedno, čo budem robiť. A viete, čo je na tom najlepšie? Že tu neplatia pre nikoho žiadne pravidla. Tu si môžu robiť, čo chcú, pretože nás to nezaujíma. Tu si môžu robiť, čo chcú, okrem bytia. Ale zase tu nie sú semafory, takže žiadne dopravné pravidlá tu nie sú. Paráda, tam je nejaké kanoe, tak to kanoe skúsime ukradnúť. Ale John nevie plávať. John nevie plávať, takže tam musíme dojsť so svojím koňom. Rýchlo, rýchlo. Rýchlo. Rýchlo, John. Rýchlo, poď. Jau, ty vole, moja hlava. Zakrutila sa mi hlava. No tak idem za tým kanoe. Kanoe, počkaj na mňa. Ja to kanoe dobehnem. Viete, čo skúsim urobiť? Skúsim to tam navieriť. Počkaj, nie. Ja skúsim niečím iným. Napríklad puškou. Bam. Dostal som lovo a policajti po mne patrajú, takže musím tam rýchlo ísť. Tak, rýchlo. Joj. To sa nedá. Pridaj. Každopádne môj kôň ešte stále vládze. No, nevládze, lebo to bolo môj stamina. Počkaj, už tam skoro som. Tak, ja si chvíľu odpočiniem. Takže kôň, odpočinieme si. Stoj! Vidíte, on stojí. Ale už sme iba trošku ďalej od toho kanoe. Teda, to nie je kanoe, to je čln. Ale tam nám ukazuje červené X-ko. Tak viete, čo urobíme? Zoberieme ho a hodíme do vody. Presne toto sa robí, keď nikoho chcete napadnúť, čo je vo vode. Nie, robíme
robím si srandu. To som nechcel hovoriť, pretože by mi zmazali kanál. No ale ja tam nedoplávam, pretože John nevie plávať, jak som to hovoril. Počkaj, môj kôd sa topí. Paráda? Fuj, ble. John, rýchlo, John, ty si normálny. Dobre, skoro som sa utopil. Takže poďme, ja tú postavu nechcem, takže postava. A ja idem pádlovať. Ukážte, jak sme ďaleko. No, ešte sme dosť ďaleko. Pozrite, tu je ten hľadaný ostrov. Takže my sa musíme nenápadne priblížiť do tohto checkpointu, alebo do tohto checkpointu. Ja si teda zatiaľ nie som istý, ale pokúsime sa tam dojsť. Ja tu teraz počujem vlak, lebo ide vlak, tam môžeme zakývať na Saint Denis. A stále to kanoe ide a ide. No tak. Poď. John už nevládze padlovať, to znamená, že si dáme takú menšiu pauzu. Ale pokúsime sa tam dostať. Keď to nepôjde, tak mi dajte odber a like, pretože to si fakt John zaslúži. No tak, Johne. Pozrite, aká je tam hmla. Ja ani nevidím na druhý ostrov. No tak poď, už tam budeme. Každopádne ja sa strašne bojím o ten čln, že sa mi potopí. Ako tá loďka nevyzerá úplne pevno, ale je z dreva, pretože je to minulosť. Veľmi sa ospravedlňujem, pretože je to minulosť a tam je jachta. Škoda, že sa z ňou nemôžem zviesť, pretože s tou jachtou som sa zviezol v misii A Fine Night of Debauchery a ešte Welcome to New World a Banking and Old American Earth. Môžem vám tie misie ukázať. Pozrite. Ja idem na Arturovu tu. Takže The Joy of Civilization, tu je A Fine Night of Debauchery, no a tu je Banking and the Old American Earth. Takže ideme tam. Akurát ja sa bojím, že my ideme na zviestou, že ideme na Garmu, ale pozriem sa, či ideme správne. Jo, ideme správne, neideme na Garmu. Každopádne na Garmu neideme, ale ideme na ten hľadaný ostrov. To znamená, že na tom hľadanom ostrove budeme za chvíľu. A strašne sa bojím, že sa nám potopí ten čln, pretože pozrite, jak sme už ďaleko od Saint Denis a proste ja sa o túto loďku celkom bojím. A bojím sa zároveň aj o seba, že tam zomriem na tom ostrove, ale to si nevšímajte to slovo, lebo by mi zmazali kanál. Tam sú už hory, jak na tom ostrove. Tu som bol na misii Visiting Hours. Ukážem vám tú misiu na mojom checkliste. Takže tu, to bolo, nie, to je 5. kapitola, 6. A tu je Visiting Hours. A na práve tento ostrov sa dneska dostaneme. Tak. No, tak. Juj.
sa. Jaj. Snad sa mi teraz nepotopí loďka. Keby sa mi teraz potopila, bol by som fakt naštvaný, ale že fakt, že áno, fakt naštvaný by som bol. Ale už sme tu. Vidíte tie budovy? Tak to sú z tej misie Visiting Hours, jak som vám ju ukazoval. Takže dúfam, že mi raz napíšete do komentárov, aby som vám ukázal, že jak sa dostať do Garmy. Dneska som totiž pre vás urobil iba také videjko, že jak sa dostať na hľadaný ostrov. Ale to nevadí, pretože keď mi budete písať veľa komentáre a budete mi dávať odbery a lajkovať ten môj kanál Iggy Klinček, tak rád si, tak sa vám vtedy odhalím. Keď budem mať 1 milión odberateľov a 50 000 lajkov a ďakujem vám za zhliadnutie videa. Keď ste video tu pozerali, tak napíšte mi keď tak do komentárov, píšte do komentárov aj keď chcete vidieť, jak sa dostať do Garmy a dajte like a odber, aby som sa vám na nejakom videu niekedy odhalil a uvidíme sa u ďalšieho videa. Zatiaľ čus.